Priatelia, idem akurát pozerať 9. byt do môjho investičného portfólia. Aktuálne som v Brne, mám za sebou prvú obliadku, ešte mám ďalšie 3 a dneska si jeden z týchto bytov vyberiem. Pozerám prevažne 1KK do sumy cca 5,5 milióna českých korún. Prvý byt som bol pozerať na Vranovskej, teraz sa nachádzam v Brno-Lišeň na ulici Holzova. V tejto budove idem pozerať ďalší byt. Čo sa týka tretieho bytu, tak ten som bol pozerať na ulici Francovská, blízko tej Vranovskej. Bol to taký menší 19-metrový byt, všetko sú to inak novostavby alebo nejaké staré budovy zrekonštruované úplne na kompletku. A štvrtý byt som bol opäť pozerať na Vranovskej, len vlastne 2 domy vedľa od toho prvého. Takže idem sa teraz rozhodnúť a idem rýchlo konať, keďže do pár dní musím mať byt na schvaľovaní v banke, aby mi schválili ešte 80 alebo 90% hypotéku, to ešte uvidíme, takže držte mi palce.